V žiadnom prípade pani primárka, všetky návštevy pána Ronca zakázala. Poďme preč. Ďakujem. Asi sa už úplne všetci dozvedeli, že som vyhral. A chcú sa o mňa starať. Tak túto zvládneme, ale tam vonku sa budete musieť o tej vaše návštevy postarať sám. A dúfam, že nebudete znova skákať z okna. Blbý nápad však. Trochu. Inak má sa o vás kto postarať? Ste rekonvalescent, máte 2 zlomené ruky. Niekoho si zaplatím. Zájazd zrušený, mami. A preložený. O rok. Rok? No, inak to nešlo, mami. Na jeseň by to bolo 2-krát také drahé. O rok, dievčatko. Nikto ti nezaručí, že o rok ešte budeš vidieť. Nepôjdete o rok. Pôjdete na jeseň. Aneška, čo všetko by si chcela vidieť? Safari? No safari predovšetkým, ale najradšej by som videla celý svet. No to asi vážne nestihnem. Sláva Bože! Až teraz mi docvaklo, prečo môj otec z druhého sveta zariadil, aby som nejakým zázrakom vyhral loto. 40 rokov plánoval, že ako vyhra, tak pôjdeme na cestu okolo sveta. A on ju teraz nejakým zázrakom posiela pre teba, Aleška. Konečne mi to dáva logiku, prečo som ja, športový antitalent, skákal z okna. No, aby som bol tu a stretol vás dve. Ďakujem, ďakujem. Dostaneš, Aneška, niekoľko úloh. Hneď ako bude mamina v poriadku, tak pôjdete do školy a zariadíš si voľno. Zo zdravotných dôvodov. Dobre? A potom si napíšeš zoznam všetkého, čo by si chcela vidieť. Slony, žirafy, ťavy, Taj Mahal, Grand Canyon, Machu Picchu. A ja taký zoznam už dávno mám. Tak to je výborné. Lebo všetko toto uvidíš na vlastné oči. Kým sa dá. Ja ti to zaplatím. Prepač, to nemôžeme prijať. Ale môžete, môžete. Lebo ja za to od vás niečo chcem. No? Ak budete skôr fit ako ja, tak postaráte sa o mňa. To je moja podmienka. Dobre, ale ja mám podmienku. Vy pôjdete na tú cestu okolo sveta s nami. Aneška. Inak to neberiem. Platí. Áno, platí. No, pokoj, dobre? Ja si odpadnem.